Čaute kamaráti, ako sa máme? Práve sa môžete pozerať naživo na ženevský maratón. Pred chvíľou boli pokorené dva rekordy. Môžeš, Maťa, podržať? Môžeš sa postaviť? Pred chvíľou boli pokorené dva rekordy, aj mužský, aj ženský v maratóne. A skôr tomu, že fúka vietra, možno, že mi to podporoval, že fúkal do chrbta. A možno tu nie sú kopce, tu je rovinka. A tu je tiež pravda, ale možno to je preto. Chcel som povedať, že my sme tiež chceli behať tento rok, ale nakoniec sme z toho vycvali. Sme si kúpili bicykle miesto toho. A začali sme bicyklovať každý deň. Hej, ja bicyklujem 20 km. Bolo by sme dať cyklistický maratón. 30 km denne bicyklujeme. Trenujeme na túru, pôjdeme po Európe. Dáme každý deň nejakú stovku, ne? Pecka, hej, pecka. Vlastne... Ale vzajte, začneme trénovať na ten 10 km. Ale cítim, ja cítim, ako silnieme, ako naše telo silnie. No, takže možno by sme aj zabehli, aj keď sme netrenovali beh. Hej, ale ak máme predsazate, Maťa? Chceme dať do 2 roky mini maratón, ten pol maratón v Košice. Super. Teraz v septembri dáme 10 km sa. Prahe, najgrán, hej. Pecka, takže nás tam môžete vidieť. Podržíš? No ja chcem povedať, že ako ten človek športuje, napríklad som stále ráno, som stál 50 klikov, len tak srandy, vieš, tak silne telo, vieš, pri tom bicyklovaní, pri behaní, pri plávaní, a teraz chodím plávať stále, už si 3 mesiace 4, asi 3 krát do týždňa, a už plávam 1,5 km, tak vieš, tak stále posúvaš, a ti silne telo, vieš, vlastne, to tvoje akoby svaly vnútorné, tak to brucho, tá hruď, všetko, tak toto začína silnieť. A si cítim viac taký odsvevý, taký pevný, taký, že stojím pevne a nič som nezamáva, vieš. Keď sa napríklad pozeráš nejaké moje staré videá, tak takto človek, keď je v strese, tak nie ísť, tak to rozpráva takým spôsobom. A teraz sa sústredím na to, že byť silný, byť pevný, stabilný na mieste a rozprávať proste jasne byť sústredený, vieš. Máš jasný cieľ a si jasne sústredený a máš tú silu, tú moc v sebe, hej. A teraz chcem vysvetliť, že toto nie sú veci iba o svaloch, iba o tých fyziologických nejakých spojivách, ale to sú veci o energii, ktorá je vnútri v tebe. Vieš, to chyby, hlavný energický kanál je chrbtica a vlastne aj vpredu je takisto energická dráha, vieš, ona ide proste tak stadial, tak hore cez celé telo dole. Čiže vlastne dôležité je, čo si ja teraz vedujem v poslednej dobe veľa, mať tú tretiu čakru, čakru moci, pevnú. A to znamená, že mám fajné pevné brucho, silné, mám tu moc a mám odvahu si zjať proste všetko to, čo potrebujem proste do sveta, že tento sa tým patrí, mám odvahu proste povedať svoj názor, vyjadriť sa, mám odvahu proste akoby stáť čelom nejakým ťažkostiam, vieš, akože nejakým ľuďom, vieš, napríklad rozprávať voči ľuďom, rozprávať na verejnosti, mám nejaký veľký životný cieľ a mám odvahu, mám silu ho proste vziať a vykonať, vieš, proste, že nie iba nie sa tak akože krčiť, hrbiť, že až bojím sa, že vieš, je také ťažké, nemám silu, ale proste postaviť sa pevne a idem si za svojím, vieš, akože mám teraz veľa vecí, ktoré potrebujem v svojom živote vykonať na vyšších rokoch, veľa plánov a na to potrebuje človek moc, vieš, nie je to iba tá láska, ale je to aj o tom moci. A moc sa aj veľmi dobre lieči, preto čakra, keď má človek peniaze, keď má človek financie, vieš, že práve preto sa snažím aj mať, neriešiť každý deň peniaze, že dennodenne, ako mnohí ľudia, že 80% ľudí dennodenne musí riešiť takéto finančné otázky, že ale má to zabezpečené a potom na tom stávať vyššie. Čiže veľmi dobré cvičenie, ktoré sa dá robiť, je práve dneska, je ideálne. Máme maratón, takže ja vás takto stojím a kričím. Bravo, bravo! Bravo, bravo! Bravo! Ale... To je presne toto, o čo ide, hej, že vlastne človek nie iba na tým rozmýšľať, ale aj to trénovať. Čiže napríklad ďalšia vec je, že tak sa úplne tak postaviť, tak sa vyvrieskať, že uaaaaa! Vieš, tak fajne, že dobre, láska. Nechcem teraz až tak na vrednosti vrieskať, ale nemám problém, pretože mi jedno, moje vnútro nezávisí na okolí, vieš, to je práve to pravidlo, že to vnútro mám pevné, a nezávisí na okolí, čiže aj keď fúka vietor, aj keď prší, aj keď je zemetrasenie, aj keď ma ľudia bijú, aj keď ma ľudia nenávidia, aj keď sa hoci čo deje, tak stále som vnútorne pevný. Vieš, a taká tomu dokážeš v živote niečo vykonať, vieš, niečo veľké, lebo s tebou nič nezamáva, vieš, nič s tebou neotrasie. Čiže toto je super cvičenie, som si uvedomil, lebo tak si myšľa, tak prirodzene som si uvedomil, že potrebujem si toto stále trénovať, vieš, tú svoju pevnosť, tú svoju moc. Voči okolitému svetu, že teraz si ho takto trénujem, že proste tu už pol hodinu chodíme a tlieskame a pozbudzujeme ľudí, vieš, a hovorím, že bravo, bravo!
a išla kolo taká pekná žena s veľkými prsiami v ružovom tričku a sa zasmiala. No to nikoho nezaujíma. A zrýchlila, čiže ono to očivne pomáha. A to bola náhoda, ja som si ani nevšiml. Bravo, bravo! Bravo, premiér! Bravo, bravo! Čiže kamaráte, držanie tela, vystreté držanie tela, neviem, čo to vidno. Nie. Ale to držanie tela nemá byť také tu. To znamená, že sa bojím, že sa obraňujem, že neútoč na mňa, prosím, bojím sa. To je také tu, hej, že ja som pán krstný otec, vieš, alebo som pán riaditeľ Zemegule. Ja sa takto hovorím, že idem po Ženeve a že ja to tu vlastním, mne to tu patrí. Že vítaj doma, David, vítaj doma. Tu som doma, toto je moje miesto, vieš. A vtedy sa cíš tak dobre, tak fajne. A potom aj nemáš strach interagovať s okolím, hej? Že skrčne, bravo, bravo! Bravo! Prebien, prebien, bravo! A pravda, že to musí zo srdca, vieš, že aby to nebolo také, že na silu, vieš, ale že to ide zo srdca, lebo toho človeka musíš podporiť zo srdca, že fakt, akože sa mu vzáš do očí, mu pritivuješ a to fakt cítiš, že máš rád a chceš mu pomôcť. Bravo! Bravo, bravo, Trebien! Dobre, kamaráti, ideme sa najesť. Máte, ukážem, aké som bola obed. To tak jak kuserom teraz. Spolu fajne. To je také zdravé jedlo, lebo máme aj taký cukor než kroby, ale máme tam aj tuk, aj zeleninku, rýža aj minerály. Rýža s avokádom, medvedím cesnakom, zelenou fazulkou, čo búkaš, ne? Pecka. Tekvicové semienko, slnečnica, konope. Super zdroj energie. Ráno som mal mango, ešte si pôjdeme kúpiť mango, teraz máme fajnú rýžu. A tak, maratón super. Takže kamaráti, energia. Vystretá, jasná, silná, moc, pevnosť, stabilita, odvaha a wow, aha, toto je super. Bravo, bravo! Woo! A nechať sa ovplyvňovať okolím, nechať sa rozházať okolím a zraniť okolím. Takže majte sa krásne. Máme vás radi. Užívajte život. Ahojte.